Mne je cťou byť na takomto fóre. Keď ma Martin oslovil, tak som si povedala, že čo ja tu budem komu rozprávať, veď to je, som si to popozerala, to je niečo celkom iné, než čo robím ja. Ale teraz, keď som tu a už som jedna z posledných rečníčkok, tak vidím, že všetko so všetkým súvisí. To, čo robím ja a v čom sa ja vyznám, tak to všetko veľmi úzko súvisí so všetkým, o čom ste vy tu hovorili. Už som sa dnes zasmiala, už som sa niekoľkokrát zamyslela a aj slza mi už vypadla dnes pri tom 11-ročnom chlapcovi. Taká od radosti a od nadšenia, možno aj pri Ivánke. Dúfam, že vás nerozplačem, hoď táto téma nie je úplne veselá, ale je to téma plná víziev. Takže ja som vám prišla porozprávať niečo o mýtoch v náhradnej starostlivosti na Slovensku. Teda budete tu vidieť na tých slajdoch také vety, ktoré ja počúvam bežne ľudia o náhradnej starostlivosti hovoria. Takže nejaké také základné pojmy. Dieťa. Čo je dieťa? Kto je dieťa? Dieťa je osoba od narodenia do dovršenia 18. roku veku. Je aj prenatálne dieťa. Dnes už vieme, že de facto je. Už aj bábätko v brúšku mamičky prežíva strach, radosť spolu s mamičkou. Prežíva pocit, že je milované, že je očakávané, alebo opačne, že je nechcené. Psychoanalytici to už dnes teda vedia aj zistiť, aj po rokoch u 50-60 ročných ľudí, že takéto niečo v prenatálnom detstve to dieťa mohlo zažiť. De jure prenatálne dieťa nie je dieťa, ale de facto už je. Môže byť dospelý človek, ktorý má viac ako 18 rokov dieťaťom. Keď zoberieme psychologické hľadisko, často sa my dospeláci správame ako deti. Niekedy pri svojich deťoch, naše deti sú pre nás rodičia, takže to tak je, ale aj de jure môže byť dospelá k dieťaťom podľa zákona, ak je zbavený svojprávnosti buď na nejaké úkony, alebo celkovo. Prečo o tom hovorím? Každé dieťa je teda závislé od nejakého iného dospelého človeka. Rodič. Ďalší pojem. Dieťa a rodič a dieťa patrí k sebe. Jedno bez druhého neexistuje. Poznáme tri základné funkcie rodičovstva. Prvá je biologická. Otec a mama privedú na svet dieťa. Ináč sa to nedá. Nedá sa táto funkcia tým rodičom nikdy odškriepiť. Keď sa to raz stane, tak už je to tak. Druhá funkcia je spoločenská. To je výchova a starostlivosť. Niektorí rodičia túto svoju funkciu z rôznych dôvodov nedokážu plniť. A vtedy nastupuje nejaká náhradná inštitúcia, organizácia, rodina, ktorá sa o to dieťa postará a vychováva ho. Hej, tá biologická funkcia im zostala, tá je nemenná. No a tretia funkcia je právna funkcia rodiny, teda rodičia nesú právnu zodpovednosť za svoje dieťa. A tá je v náhradnej starostlivosti taká rôzna. V prípade, že dieťa ide do adopcie, tak jeho biologickí rodičia úplne strácajú právnu zodpovednosť za neho, sú pozbavení rodičovských práv a adoptívni rodičia alebo poslovenskí osvojiteľia, neviem prečo my niektoré slova musíme za každú cenu prekladať do slovenčiny. Takže títo osvojiteľia sa stávajú de jure biologickí rodičia dieťaťa, ale de facto nie sú biologickí rodičia dieťaťa, aj pretože to sú iní ľudia. No a pokiaľ je nad dieťaťom nariadená ústavná starostlivosť, to znamená, dieťa odchádza do detského domova, právna zodpovednosť je tak nejak podelená. Časť tej právnej zodpovednosti má detský domov a
ale v zásadných veciach stále, pokiaľ to súd nerozhodne ináč, a ja v mojej praxi som sa s tým stretla veľmi málo kedy, zostáva rodičom. Teda rodičom zostávajú určité práva stretnúť sa s dieťaťom, rozhodnúť o zásadných veciach, čo sa týkajú dieťaťa, a takisto teda povinnosť prispievať na jeho výživu. Takže plynule prechádzame k tomu pojmu náhradný rodič. Spomínali sme teda osvojiteľov alebo adoptívnych rodičov. Pestúnstvo, súd zverí pestúnom dieťa do starostlivosti. Rodičia väčšinou tie práva na tie, ako som to pred chvíľou spomínala, na také tie základné právne úkony má zachované teda ten biologický rodič. Nedá mi nespomenúť formu, ktorá je u nás vlastne najviac rozšírená, najmenej sa o nej hovorí, náhradná osobná starostlivosť, keď sa príbuzní starajú o svoje dieťa, teda babky, detkovia, sestry, bratia a podobne. Profesionálny rodič. Profesionálny rodič je špecifická forma náhradnej starostlivosti, ktorú má len Slovensko, aj keď teda podobné formy sú inde vo svete. Profesionálny rodič je zamestnancom detského domova. S detským domovom má normálne podpísanú pracovnoprávnu zmluvu. Je to tzv. Domácky zamestnanec, paragraf 52 zákonníka práce. Teda výkon svojej práce vykonáva doma, vo svojom domáckom prostredí. No, v tejto chvíli asi toľko. Ja teda necelý mesiac riaditeľujem neštátnemu detskému domovu v Kocuriciach, kde máme len profesionálne rodiny. Detský domov, my sme tiež detský domov, ale výkon tej starostlivosti je v profesionálnych rodinách a sú aj detské domovy, kde okrem profesionálnych rodín majú aj teda samostatné skupiny, tak sa tomu podľa zákona hovorí, kde teda deti vyrastajú s tým, že vychovávateľia sa tam striedajú, väčšinou ich je 5 na tých 10 detí, a aby bola zabezpečená tá nepretržitá prevádzka, tak sa musia striedať. Samozrejme, tá starostlivosť v tých profesionálnych rodinách je efektívnejšia. A pre deti do 6 rokov je dokonca zákonom určená, že teda nemôžu deti do 6 rokov, alebo opačne, musia deti do 6 rokov vyrastať v profesionálnej rodine. Prečo? No práve preto, že potrebujú si zažiť, to je ich jedna z najzákladnejších potrieb, zažiť si pri sebe jednu blízku vzťahovú osobu, nie nejaké tety alebo sestričky, ktoré sa pri ňom budú striedať každých 12 hodín. Jednu stálu blízku vzťahovú osobu. Takže poďme na tie mýty, zase naľavo. Tak. Deťom je v detskom domove dobre, nič im tam nechýba. No keď im je tam dobre, tak tam dajme všetky deti. Vaše deti dajme do detského domova. Nemám rada túto vetu a veľmi ma to dráždi, pretože deťom v detskom domove nie je dobre. Ani v profesionálnych rodinách. Deťom by bolo dobre, keby mohli byť so svojimi rodičmi. Preto by sme mali robiť všetko preto, a náš zákon to dokonca určuje, ale prax je trošku iná, aby najskôr, ako sa to dá, a ak sa to dá, lebo sú situácie, keď sa to nedá, tak sa deti vrátili späť k svojim rodičom, poprípade k príbuzným, a len v prípade, že to nejde, tak do náhradnej rodiny, teda buď do osvojenia, alebo do pestúnstva. No a nič im tam nechýba, druhá časť tejto vety. Je pravda, že v detskom domove majú krajšie prostredie, majú tam izby, dnes už, kde sú po dve deti, niekedy tie väčšie už sú aj samé na izbách, majú veľmi dobré materiálno-technické vybavenie, chodia do školy, a nemajú mamu a otca pri sebe. Chýba im niečo. Často ešte aj dnes sa stretávam s tým, že odchádzajú deti po niekoľkých rokoch pobytu v detskom domove do života, osamostatňujú sa a nemajú ani jednu blízku vzťahovú osobu. Takého svojho človeka,
s rodičmi majú vzťah väčšinou veľmi narušený a iných ľudí im tí pracovníci, ktorí s nimi pracujú, nenašli a neposilnili ten ich vzťah. Starať sa o dieťa v detskom domove je poslanie, nie profesia. Tak to tiež počúvam veľmi často a tiež ma to veľmi dráždi, pretože starať sa o dieťa v detskom domove je práca, tak ako aj iná práca. Je to práca veľmi ťažká, je to práca veľmi špecifická, je to práca, ktorá ale ako iné práce vyžaduje veľa vzdelávania, veľa sebapoznania, veľa učenia sa nových zručností, lebo starať sa o dieťa, ktoré sa mi nenarodilo, nie je to isté ako starať sa o vlastné dieťa, aj keď sú tam mnohé samozrejme spoločné veci. Starať sa o dieťa v detskom domove je práca, pretože za to tí ľudia dostávajú odmenu, dostávajú za to mzdu, tak ako iní ľudia, ktorí teda keď sú zamestnaní, tak za to dostávajú mzdu. Čo ma hnevá na tejto vete je to, že stále v detských domovoch počúvam, ja chodím robiť vzdelávanie aj supervízie, a stále počúvam, že to dieťa je zlé. To dieťa je proste zlé. Čo sa s ním dá urobiť? Veď ono je zlé. Ja keď hovoríme príbeh toho dieťaťa, veľmi rýchle porozumiem, že to dieťa je zlé, lebo nemá uspokojované svoje potreby. A ja im potom hovorím, čo ste vy ako zamestnanci detského domova urobili preto, aby to dieťa zlé nebolo? Veď to dieťa je u vás 7, 8, 9, 10 rokov. Ono prišlo síce ako štvoročné z patologickej rodiny, hej, so zlými návykmi, možno bolo zneužívané, týrané, zanedbávané, ale čo ste urobili za 10 rokov vy? Takže ten systém nejakého hodnotenia práce ešte v detských domovoch veľmi nefunguje. Ja dúfam, že sa mne podarí ten systém nastaviť. Ja na to teda mám aj nejaké nástroje, takže možno keď sa tu stretneme za 5 rokov, tak vám budem rozprávať o tom, ako hodnotím pracovníkov v detskom domove, ako sa mi to podarilo. Tak. Tuto je takých viac mýtov, ktoré tak spolu súvisia. Rodičia detí v náhradnej starostlivosti sa o svoje deti nestarali, týrali a zneužívali a zanedbávali ich. Deťom je teda bez nich lepšie, nezaslúžia si stretávať sa s deťmi. Deťom je lepšie v detskom domove alebo v náhradnej rodine, ako teda vo vlastnej rodine. To sú mýty, ktoré nie sú pravdivé. Keď my na chrbát dieťaťu nalepíme nálepku ty si dieťa zlých rodičov, čo si o sebe to dieťa myslí? Ty si dieťa zlých rodičov. Nemá o sebe veľmi dobrú mienku. Myslí si, že aj ono je zlé. Každý jeden z vás, keby dostal tú nálepku na chrbát, tak by sa necítil sám so sebou dobre. A keď z takéhoto dieťaťa vyrastie dospelý človek s pocitom, že ja som zlý človek, lebo moji rodičia boli zlí, tak neviem fungovať. Necítim sa dobre, nepodávam výkony, neviem byť zodpovedný. Je pre mňa ťažký každodenný život. Preto je práca v detskom domove tak náročná, lebo tí ľudia sa musia naučiť a musia zmeniť optiku, to už tu dnes tiež odznelo, pohľad na tých biologických rodičov dieťaťa a hľadať porozumenie, čo sa v tej rodine stalo, že tá ich situácia došla až k tomu, že deti museli odísť do detského domova. Porozumenie, akceptáciu, prijatie, odpustenie. Na to sú tam tí dospeláci, aby to tým deťom pomohli si zažiť. Je to veľmi ťažké. V našej spoločnosti je to veľmi ťažké. Pretože nie sme veľmi naučení zlým ľuďom odpúšťať a hľadiť na nich inými očami. Ale ja vám na toto poviem jeden príbeh veľmi čerstvý. Robím mesiac v detskom domove a teda prvé, keď som prišla, tak hneď som si mapovala rodiny detí s tým, že teda rozbehneme sa do tých rodín a ideme zisťovať, čo sa tam stalo. Konkrétne 5 dievčat, 5 sestier máme v domove, sú tam už 5 rokov a ja sa pýtam na tých rodičov. Otec je taký ťažký alkoholik, strašne pije a je veľmi agresívny.
ale tá moja kolegyňa hovorí, že ona sa s ním ale ešte nestretla. Odkiaľ vie, že je taký? No, lebo už som s ním telefonovala a hovorili mi profirodičia, lebo teda deti tam chodia, on ich tam vozia, on je taký prcho a tak. A ja hovorím, dobre, tak zložen mi na neho číslo, ja mu zavolám a ohlásim sa na návštevu. Ja som mu zavolala a povedala som mu, dobrý deň, ja som nová riaditeľka, veľmi by som sa chcela s vami stretnúť, vy ste pre mňa veľmi dôležitý človek, lebo ja sa starám o vaše deti a chcem vás poznať. A on teda na chvíľu zostalo ticho na druhej strane, potom mi povedal niečo v zmysle, že ako sa teší, že sa vôbec niekto o neho konečne zaujíma a že teda, kedy prídeme, dohodli sme si termín na utorok 2. A dnes ráno, o 9:30, na služobnom telefóne som mala zmeškaný hovor, tak som mu zavolala, bol to teda od nich telefón a pán mi hovorí, pani riaditeľka, ja sa ospravedlňujem, ale my ten útorok nemôžeme, lebo my sme si s manželkou našli prácu a viete, keď vy prídete, my chceme, aby sme vás vedeli aj uhostiť, aby sme mali nejaké peniaze, tak my sme si našli s manželkou nejakú brigádu. Ale viete čo, my máme nachystané plné vrece paprík, jablká a nejaké zaváraniny. Tak keď prídete, príďte väčším autom, aby ste to vedeli zobrať. Ja som zostala taká zaskočená, ten alkoholík, ktorý je agresívny a moja sociálna dokonca vyslovila také obavy a že či by sme možno nemali policajtom zavolať, že keď tam budeme, aby boli v pohotovosti, že keby náhodou niečo, tak ten človek mi dnes ráno zavolal, že... Hej. Takže a fakt len v pár vetách som si zmenila optiku, pohľad na ňo. A k tomu možno ešte len dodám, že rodičia detí, o ktoré sa my v domove staráme, sami sú často obeťami. Nevedia sa postarať o svoje deti preto, lebo ich to nikto nenaučil. Nevedia ich ľúbiť preto, že ich nikto neľúbil a nenaučili sa ľúbiť. Takže prijať a akceptovať týchto rodičov, možno ich naučiť starať sa o svoje deti, možno najviac, ako sa to len dá ich naučiť milovať svoje deti, je naša práca, je naša úloha a musíme sa to naučiť v detskom domove robiť. Lebo nenaplníme potrebu dieťaťa. Takže toľko k tejto veľa diskutovanej téme. Na to, aby som sa postarala o dieťa, ktoré sa mi nenarodilo, stačí veľké srdce. Veľmi často to počúvam dokonca od kompetentných na ministerstve a podobne. Veľké srdce je veľmi dobrý predpoklad na to, aby sme sa starali o deti. Bez toho nemôžem ísť ani učiť, ani často ísť robiť to, čo tu Ivanka prezentovala. Hej? Mala v ruke červené srdce. To bez srdca nejde. Ani táto práca sa bez veľkého srdca robiť nedá. Ale nestačí vám veľké srdce, pretože keď máte veľké srdce a nerozmýšľate, nepoužívate rozum, tak sa potom stanú také veci, že do profesionálnej rodiny, kde má profesionálna matka svoje vlastné dvojročné dieťa, zoberie, lebo má veľké srdce, ďalšie dve dvojročné deti a za dva týždne zistí, veď ona má dvojročné trojičky a ešte s tým, že tie dve dvojročné deti sú momentálne v adaptačnej fáze a majú špecifické potreby, hej? A keď za dva mesiace manžel jej príde o prácu, oni nemajú z čoho žiť, ona schudne 20 kg, on dostane žalúdočné vredy, hej? Komu sme pomohli? Čo nám bolo platné veľké srdce? Keď sme sa zľutovali, že nech to druhé dvojročné dieťatko, teda tretie vlastne, nech nie je v domove, nech je v rodine. Hej? To sú také odstrašujúce príklady, ktoré sa stávajú, alebo napríklad profesionálny rodič má veľké srdce, keď zaklopú tí alkoholici, rodičia, dieťaťa na dvere, že oni nemajú kde bývať a on vie, že by im mal pomôcť, veď sú to rodičia jeho dieťaťa, tak ich pustí do domu, hej, celá rodina je hore nohami, oni mu tam potom ešte pokradnú, hej, mal veľké srdce, ale nerozmýšľal. Hej. Čiže veľké srdce je výborné, ale veľké srdce, rozum, veľa sa učiť, veľa pracovať sám so sebou, ak ja som zmierený so svojimi rodičmi, ak som im odpustil všetky chyby, ktoré urobili, tak viem prijať aj rodičov dieťaťa, ktoré urobili veľké chyby ako rodičia. Ak to ja ale nemám spracované, nikdy ich nepríjmem.
a v zásade nepríjmem teda ani to dieťa. Náhradní rodičia mi často hovoria, že deti nás, alebo ako našu rodinu, tlačia dokonca do toho, aby sme rozprávali, aby sme im ústami povedali, že milujeme ich rodičov. Tak je to silná potreba. Tak to tie deti potrebujú. Takže tak, ja som tu možno nechala také otvorené témy, aby som o tom vedela hodinu rozprávať, ale čas sa mi kráti. Takže ak budete chcieť, budem rada, keď sa budete pýtať, keď budeme diskutovať. Ja som mala takú veľkú otázku, pozerám, že mám ešte kúsok času a možno na vás všetkých teda ju môžem takto povedať. Či to už je po, keď je to, aha, tak to už je po. No ale už ju poviem, keď som to načala. Ja teda vidím za už skoro 30 rokov, robím vo fachu, že my keby sme pracovali s rodinami vtedy, keď začnú drobné ťažkosti v tej rodine a nenechali tú rodinu absolútne sa zdevastovať tak, že až musia deti odísť do detského domova, tak by to bolo efektívne, o mnoho lacnejšie, lebo starostlivosť o dieťa v detskom domove stojí veľmi veľa peňazí, to je veľmi drahá služba. A kričíme, rozprávame o tom odborníci dlhé roky, a teda nič moc sa v tom nedeje. V podstate teraz, keď je kríza, tak už ani mimovládne organizácie, ktoré ako tak nekoncepčne, ale predsa len sem tam, tým rodinám v ťažkostiach pomáhali, už dnes ani tie nepomáhajú, lebo nemajú peniaze na seba, keďže sú tam mimovládne organizácie. Takže ak mi niekto z vás, alebo možno nejaký tím pomôže vyriešiť tento rébus, ako kde zohnať peniaze na to, aby sme pomáhali rodinám včas, tak budem vám veľmi vďačná, pretože ja mám know-how, mám ľudí, mám odborníkov, aj Martin by to mohol robiť, lebo je veľmi šikovný, ale neviem, ako tých ľudí zaplatiť, neviem, neprišla som za tie dlhé roky na to. Takže ďakujem vám veľmi pekne, všetko dobre prajem.